Kamaráti, priatelia, ahojte, vítam vás na dnešnom tomto Zoome. Keďže tento Zoom sa vám dostal do rúk, tak pravdepodobne ste sa zaujímali o to, čomu sa venujem, to, čo robím. Zaujímate sa o digitálny produkt, o to, čo nám dnešná doba poskytuje, aké možnosti nám prináša. Ja osobne v prvom rade som veľmi rád, ďakujem vám za to, že venujete pár minút vášho života tejto krátkej prezentácii. Ja sa to budem snažiť stručne zhrnúť čo najrychlejšie, aby sme tu netrávili veľa času. Takže poďme na to, pustíme sa hneď do toho. V prvom rade sa vám predstavím, som Andrej Beňačka, podnikám niekoľko rokov, momentálne už začínam aj trošku investovať do proste veci nejakých, hej. Takže v rámci podnikania som mal vždy veľké sny, vždy veľké ciele, vždy som mal vízie, za ktorými si postupne idem, hej. V rámci online podnikania sa venujem tomuto druhu alebo network marketingu sa venujem už 4 roky. Hej? Vďaka network marketingu som si mohol rozbehnúť aj svoje osobné podnikanie v rámci firmy Exclusive Body. Je to web stránka na cvičenie na doma s vlastnou váhou, s nejakými pomôckami, ale sami dobre vieme, že v rámci investovania alebo zakladania si nejakej firmy, to už jedno, či si dnes zakladáte online firmu alebo nejakú fyzickú pobočku, tak sú to desiatky tisíc eur, ktoré musíte na začiatok zainvestovať a následne sa vám potom tie peniaze vracajú. Hej? A vďaka online podnikaniu som si ja mohol dovoliť zainvestovať niekoľko desiatok tisíc do firmy Exclusive Body tým, že teda som fitness tréner, venujem sa aj čo sa týka stravovacích plánov, čo sa týka cvičebných plánov a odjak živa sa snažím pomáhať tým ľuďom, hej. Keďže som to robil už ako fitness tréner, že teda sa tým ľuďom reálne menili životy, reálne som im pomáhal, hej, každý prišiel za mnou s nejakým problémom, tak sa mi naskytla príležitosť v rámci digitálneho produktu, ktorú som využil, pretože som videl veľký potenciál v tom, že aj tu môžem pomáhať ľuďom a môžem ich posúvať ďalej. Hej, aj z tej nielen fyzickej stránky alebo nejakej psychickej, ale aj z tej finančnej. Čo je dnes podstatné a čo je dnes dôležité, si myslím. Hej. Proste každý sme tu kvôli peniazom. Každý chceme zarábať. Hej. Každý si chceme plniť svoje sny, svoje túžby, svoje ciele. Proste každý, tu máme nejaké poslanie, je to na každom z vás. Ja vám nejdem hovoriť, čo máte vy, ja viem, čo mám ja, viem, za čím si idem ja, a viem, prečo toto robím, pretože mi to funguje, pretože mi to zarába, pretože mi to prináša peniaze a rozširuje mi to moje portfólio a moje možnosti. Takže takto v krátkosti ku mne, ak by ste sa chceli dozvedieť viac, kľudne si môžeme zavolať. Takže poďme na to. Vrátim sa vlastne k tomu digitálnemu projektu. Digitálnemu produktu, digitálny projekt, je to jedno, ako si to nazveme. Hej? O čo ide? Ide o Forex. Čo to je ten Forex? Jednoduchosti. Pôjdete niekde do zahraničia, budete si chcieť zameniť peniaze. Hej? Dobre, teraz máme nejaké jednotné euro, ale povedzme príklad, že by ste si išli euro zameniť za nejaké zlote do Polska. Hej? Idete si zameniť 10 eur, dostanete povedzme príklad 20 zlotých. Hej? Dneska. Zajtra v Polsku neminiete tých 20 zlotých, prídete späť a chcete si tých 20 zlotých zameniť naspäť za eurá, ale už zajtra nedostanete tých 10 eur. Môžete dostať 9 alebo 11. Záleží to podľa kurzu, hej? Záleží to, aký kurz momentálne na trhu je. Ja sa toto učím a robím to online. Robia to aj banky s našimi peniazmi, točia tie peniaze, zarábajú na tých trhoch a ja sa toto celé učím. Čiže dnes sa budeme baviť o Forexe, o komoditách, o indexoch, o krypte a o tom, aké možnosti tu máte, ako sa to viete naučiť aj vy. Poďme úplne v rýchlosti a v krátkosti. Čo vám teda ponúkam ja? Tu je základný balík Elite Pack. To je balík v rámci Forexu, komodít a indexov. Čo v tom balíčku máte? Máte tu vzdelanie, hej? Čiže máte tu akadémiu od A po Z, čiže vás tu naučíme všetko. Fakt, naozaj všetko, čokoľvek si predstavíte, to vás tu naučíme. Ďalšia vec, ktorá tu je tu aplikácia Solex, kde sú profesionálni tradery, ktorí nám tam posielajú signály a my ich následne môžeme využívať. Hej? Čiže kopírujeme signály, zadávame ich do aplikácie a učíme sa to. Hej? Ďalší
produkt, alebo ďalšia vec, ktorá tu je tu Manara, je to umelá inteligencia, ktorá nám takisto skenuje trh a posiela nám nejaké tie jej pohľady na to a to, čo môžeme my využiť a čo sa môžeme učiť spoločne s ňou. Hej? A ďalšia vec, ktorá tu je, sú tu live hodiny, čiže pripojím sa live na hodinu a učíme sa. Hej? Pýtate sa, čo vám nie je jasné, čo potrebujete vedieť, čokoľvek ohľadne Forexu, ohľadne komodít, ohľadne indexov, ohľadne krypta. Hej? A samozrejme sú tu podporné komunitné čety, veľká podpora. Na konci sa dozviete, koľko ľudí tu je, takže vydržte do konca. Je to úplne v stručnosti, v jednoduchosti vysvetlené. Podstata je tá, že sa tu naučíte všetko od A až po Z. Fakt dopodrobna. Ideme ďalej. Takto vyzerá nejako prevedenie tou platformou, nejakou vzdelávacou akadémiou, školení, videí, live hodín. Tá akadémia je spracovaná úplne jednoducho, aby to zvládol či proste 18-ročný človek, alebo 50-ročný človek, hej. Sú to krátke videjka, ktoré si pustíte a učíte sa tam, hej. Samozrejme, idete podľa tých jednotlivých krokov. My zo začiatku mávame aj taký týždňový kvázi bootcamp, to nazvem, hej, že týždeň sa vám intenzívne venujeme, posielame vám každý deň krok po kroku to, čo máte robiť. Čiže čo si máte stiahnuť, ako si to máte stiahnuť, ako to zapnúť, ako sa tam dostať, ako sa prihlásiť, ako sa odhlásiť a proste všetko, fakt. Dopodrobná, hej, takto nám to hovorím na rovinu, tak ako to je. Čiže prevedieme vás tou platformou a následne, samozrejme, my neodchádzame, my ostávame. Sú live hodiny, sú live zoomy, kde s vami preberáme ďalšie potrebné veci, ktoré potrebujete, hej, v rámci toho učenia sa. Ďalšia vec, samozrejme, prejdeme s vami nastavenie aplikácií. Nastavenie tej umelej inteligencie, ktorá vám skúma trh, hej, alebo teda sonduje ten trh a posiela vám následne signály k tomu, aby ste ich, teda keď chcete, môžete ich využiť a môžete samozrejme na nich profitovať. Hej? Toto všetko sa učíte. Toto sa učíte spolu s nami. Nie ste tu na to sami, ale ste tu na to, aby ste sa to učili spoločne s nami. Že my sme tu stále, tá podpora tu je 24/7, či v tých komunitných četoch, proste ľudia, ktorí aj pracujú, chodia na nočné, využívajú to, hej, proste aj v noci, pretože ten trh ide nepretržite. 24/7, hej, samozrejme je tam nejaká prestávka, nejaká hodinka, dve, to už záleží od konkrétneho menového páru, komodity alebo indexov, každý to má rozdielne, ale toto všetko tiež budete vedieť a naučíte sa tu. Následne, keď si týmto všetkým prejdete v rámci tej akadémie vzdelávania, všetkého, čo som spomenul pred chvíľkou, tak idete zadávať prvé obchody, hej. Takisto vás to naučíme, ukážeme vám to, nebudete tu na to sami. A potom, keď začnete zhodnocovať svoj demo účet, prečo hovorím demo účet? Pretože začínate najskôr na demo účte, na fiktívnom účte, hej, čiže na nejakom skúšobnom, kde si vložíte fiktívne peniaze. Povedzme príklad, chcete začať obchodovať, ja neviem, s $200, s 500, s 1000, s 2000. V budúcnosti na reálnom účte, keď sa to naučíte, hej, na to dávam dôraz, keď sa to naučíte, následne pôjdete na reálny účet. Čiže poviem príklad, chcem začať s $500 na reálnom účte, tak dobijem si demo účet s hodnotou $500. A začínam tam zadávať tie obchody, začínam sa učiť, samozrejme, hej, idú plusy, idú minusy, nie je to len o plusoch. Kto vám tvrdí v rámci tradingu, v rámci obchodovania, že má 100% úspešnosť, tak vás klame. To vám poviem tak, ako to je. Proste nikto nemá 100% úspešnosť v tradingu. To vám zaručujem. Každý proste to by musel mať všetky obchody, čo ide, všetky plusové, ale vždy, každý jeden trader, či to robí 20 rokov, 30 rokov, 10 rokov, alebo rok, každý jeden má aj minusový obchod. Čiže tá úspešnosť nie je 100%. Vy sa to na demo účte učíte a keď začnete zhodnocovať svoj demo účet, tak následne potom prechádzate na reálny účet, čiže s reálnymi peniazmi. Možno zistíte, že tých 500 je málo, možno zistíte, že to je veľa, hej, že si možno došetríte, začnete s 1000, pretože tie zisky už budú úplne iné. A keď zhodnotíte to demo, následne prechádzate na reálny účet a už potom začínate profitovať. Ďalšia z možností, ktorá tu je,
že sa pripojíte na live trading, hej, alebo na live hodinu s našim traderom. Či už s jedným, či už so slovenským, alebo s anglickým. Býva to ráno o 9, keď sa otvára trh a o 15:30, keď sa otvára ďalší trh. Hej. Vy sa pripojíte, sledujete toho daného tradera a on vám hovorí čakám. OK, beriem obchod buď teda na nákup alebo na predaj. Následne vám povie, kedy zatvára obchod, ale tak to už vidíte aj vy, tie jednotlivé zisky, ktoré máte, že teda keď som v pluse, keď som v zisku, tak ten obchod beriem a zatváram. Tu môžete vidieť výsledky v rámci tohto skalpovania, aké som ja osobne mal, toto sú moje výsledky. Čiže takto to nejak potom vyzerá. Tu sú potom výsledky našich zákazníkov. Niektoré sú zo swingových obchodov, to znamená z dlhodobých obchodov, hej. Obchody sa same otvorili, same zavreli, niektoré obchody teda som si manuálne otvoril, alebo tí zákazníci a už sa potom buď same zavreli, alebo na pokyn toho daného tradera sme ten obchod zatvárali manuálne, hej, ale to všetky informácie, aj všetky potrebné veci k tomu sa naučíte a sa dozviete, hej. Môžete len pozrieť, teda vidíte, že nie sú tam len plusy, ale sú tam aj minusy. To je normálna vec a patrí to k tomu obchodovaniu a k tomu tradingu. Tu sú ďalšie výsledky, ktoré sú na reálnych účtoch. Vidíte tam aj reálny výber z Roboforexu, to je vlastne broker, čiže zákazníčka si prevádzala reálne zarobené peniaze na svoj účet, takto to nejak potom vyzerá, prídu vám peňažky, no a už s nimi môžete robiť, čo chcete, môžete ich míňať, môžete ich venovať niekomu, môžete ich niekomu poslať, proste čokoľvek si mi budete chcieť robiť, to môžete, hej. Čiže pozrite si výsledky, tu sú výsledky mojich zákazníkov, vidíte, že teda ďakujú mi ľudia, vidíte tu výplaty, ktoré mi chodia pravidelne, vidíte tu zisky z toho obchodovania a tu môžete vidieť v strede jednu recenziu, ktorú má náš zákazník Tomino. Ja som nesmierne rád za tohto človeka, pretože tento človek sem prišiel fakt s pokorou a jak sa povie s tým posledným dúškom, kedy dúfal, že teraz sa mu ten život zmení a ten život sa mu reálne zmenil. Môžete vidieť, že dnes sú to 3 mesiace na reálnom účte. Toto je čistý zisk po vybraní $1000 vkladu. Čiže vidíte, že 3 mesiace na reálnom účte, som si povedal na reálnom vklade, čiže na reálnom účte a Tomino si zarobil $5900, hej? S tým, že sem prišiel tak ako vy, nič o tom nevedel nič o grafoch, o lotoch, o tradovaní, o obchodovaní, nič. Hej? Prišiel, naučil sa, ukázali sme mu, skúšal to na deme, išiel na reálny účet. Toto sú jeho zisky. Samozrejme, obchoduje ďalej, stále ďalej zarába. Hej? Obchoduje 1-2 dní do týždňa, niekedy 3, zarobí si proste nejakú čiastku, ktorú má určenú, hej, to už je jedno, niekedy si určí 1000, 2, 3, 5, 8, to už je jedno. A potom, dajme tomu, do konca mesiaca netraduje, hej, pretože má zarobené na celý mesiac. Takže môžete to vidieť, môžete si to prečítať. A ideme ďalej. Že to bol Forex, hej. Teraz prechádzame na druhý produkt, ktorý tu máme, DeFi, krypto. DeFi takisto, akadémia, signály chodia, live trading, komunita. To isté, čo máme pri Forexe, máme aj pri krypte. Hej? Čiže od zaškolenia, fakt od vysvetlenia tej najmenšej, najdrobnejšej bodky, čiarky, čo treba kde kliknúť, kde dať, až po to, aby ste boli profitabilní, aby ste boli v profite, aby ste zarábali. Hej? Čiže nebudem sa opakovať, počuli ste to už pri Forexe, to isté je aj pri krypte. Takto nejak vyzerá, keď vám príde signál, hej, v aplikácii DeFi. Následne do BitGetu to zadávate a tu vidíte 114% zhodnotenie. Signál príde so vstupnou hodnotou, so stop-lossom a s danými TPčkami. Hej? Čiže v tejto hodnote vstupujete, tu beriete jednotlivé profity, 1, 2, 3. A ak by sa to náhodou otočilo, tak máte tam samozrejme aj hodnotu, ktorá vám ten obchod zastaví, tak aby ste prišli len o určitú časť toho vášho kapitálu. Samozrejme, všetko to prispôsobujete tej vašej čiastke, ktorú máte na účte, dodržujete loty, dodržujete nejaké pravidlá, ktoré sa tu učíme
aby to teda konzistentne ste boli v profite a nie v mínuse. Tu vidíte nejaké výsledky našich zákazníkov, aké majú zhodnotenie, proste sú úžasnutí z tohto, pretože fakt toto vám dokáže zmeniť život, ale samozrejme len keď chcete. Čiže keď chcete, pokračujte, pozerajte toto video. Keď nechcete, bohužiaľ, tešilo ma, ahojte, čaute, môžete si to dopozerať, ale ten, kto nechce, proste s takým človekom nespravíme nič, taký človek sa nič nenaučí, ale ten, kto chce, ten má dvere otvorené. Čiže výsledky ste videli, ideme ďalej. V rámci tohto Defiver tu máme aj tzv. Airdropy, čiže vieme zalistovať danú kryptomenu na burzu, hej. Čiže povedzme príklad, ako keď Bitcoin vznikal, že ste ho mohli nakúpiť za $10, hej, dneska by ste ho predávali za vyše 85 000, hej, keby ste mali jeden Bitcoin, tak rôzne kryptomeny stále vznikajú, hej. Čiže vy tú kryptomenu viete nakúpiť, poviem príklad, za 5 centov, hej, poviem, nakúpite 100 kryptomien Tajko, hej, po 5 centov a dajme tomu za týždeň, za 2, za mesiac, o 2 mesiace, o 3 mesiace stupne hodnota a vy ju môžete predávať po 15 centov, alebo po 50 centov, alebo po $1, hej? Čiže tam máte niekoľkonásobné zhodnotenie. Čiže toto je v rámci investícií, v rámci nejakého takého dlhodobého zhodnocovania, hej? Ale je tu aj táto možnosť. Čiže povedal som vám príklad, ako to funguje, alebo teda, aby ste si to vedeli predstaviť v rámci toho Bitcoinu, či aj takáto možnosť je tu. Čo sa týka nášho projektu alebo v rámci tohto digitálneho produktu, tak je tu samozrejme affiliate marketing, hej? Čiže môžete mať členstvo zdarma, môžete mať tým ľudí pod sebou, ktorým sa venujete takisto ako ja, mám tým ľudí. Baví ma pomáhať tým ľuďom, baví ma venovať sa tým ľuďom, baví ma učiť tých ľudí, ako si vedia meniť životy, hej? Keďže som to robil proste od jak živá, hej, jak sa mi dalo, proste od 15 rokov som cvičil, pomáhal tým ľuďom meniť postavy, formovať tie životy, tak pomáham im stále ďalej. Baví ma to. Baví ma to, keď vám môžem pomôcť. Hej, baví ma to, keď mi zákazník napíše, že Andy, díky, zarobila som si 400 eur a mohla som kúpiť sebe posteľ a dieťaťu postielku. Hej, to je úplne brutus. Alebo keď sa opýtam zákazníka, ako sa darí. Povie, wow, super, dneska som si vybral 1000. Reálne, chápete? Či toto mňa najviac teší, to ma hreje a budem to robiť ďalej. Ten, kto chce, to bude robiť so mnou, ten, kto nie, papa, dovidenia. Nebudeme sa ďalej o tom baviť. Takže ja vám tu pustím videjka dve teraz v rámci toho, ako sme mali event na Slovensku, kde bol aj majiteľ firmy, prezident. Mám s nimi v strede fotku, hej, s celým vedením, čiže môžete vidieť. A tu vám pustím jedno videjko krátke. Kde sme ako ľudia, ktorí pomáhame ľuďom, vám, ktorí ste tu noví, posúvať sa a učíme vás to. A tu je potom videjko ešte z tej konferencie, ako sme jednotní a proste tie emócie, pocity z toho. Posúďte sami. Bolo niečo neskutočne úžasné. Teraz na to spomínam. Proste tie emócie, aj tí ľudia, vedenie celého týmu, celej firmy, akože klobúk dole to, čo robia. Ja osobne som mal možnosť sa ešte pred týmto eventom stretnúť aj s majiteľom, s prezidentom, so všetkými tradermi, s ľuďmi, ktorí sú zapojení v tejto firme. Keď som letel do Las Vegas, bola teda taká možnosť, tak som vycestoval po 2 mesiacoch, keď som tu bol, aby som si overil, či to funguje, pretože ja chcem ľuďom pomáhať a chcem im dávať kvalitný produkt. Ten kvalitný produkt som našiel, ten kvalitný produkt posúvam ďalej ľuďom. Čo sa týka vlastne v rámci tohto affiliate marketingu, nemusíte to robiť. Nie, nemusíte to robiť. Nie je to podmienka, ako si veľa z vás myslí. Ale keď idem po chodníku a budete vidieť 100 eur napravo a 100 eur naľavo,
tak ktoré zoberiete? Jasné, že obidvoje, zoberete 200 eur, nezoberiete 100 eur a že stovku tam necháte niekomu inému. Kto z vás by to spravil? Ani jeden, chápete? Čiže ja som využil možnosť A, naučil som sa to, čiže som zobral tú stovku a potom sa mi poskytla možnosť B, ukazovať to ďalej ľuďom, ukazovať to vám, pomáhať vám, tak som zobral aj tú druhú stovku, hej? A idem takto spoločne. Aj jedna cesta, aj druhá, ale idem spolu. Pomáham vám. Vy, keď nechcete, nemusíte to robiť. Vy čisto sa môžete venovať len obchodovaniu, len tradingu, a budete tu ako zákazník. To je celé. A môžete si zarábať 500, 1000, 5000, 10 000, koľko chcete mesačne. Hej? Každý má svoje ciele, každý má svoje sny. Ja ako vizionár ich mám veľké, keby som vám to začal tu rozprávať, tak by ste mi neverili, by sa vám točila hlava, to, čo mám, aké jasný, aké mám ciele. Ale každý má svoje, každý si ide za nimi. Každý tu má tú možnosť. Je to len na vás. Poďme ďalej. Sme už vo viac ako 181 krajinách sveta. Sme globálna firma, máme viac ako 31,5 tisíc zákazníkov po svete. Viete si to predstaviť, koľko ľudí to je? Chápete, koľkým ľuďom meníme životy, koľkým ľuďom pomáhame? Keď si to neviete predstaviť, tak sa príďte pozrieť. Alebo sa pýtajte. To je celé. A mám tu ešte disclaimer, čiže všetko to, čo ste tu videli, či už zisky z tradingu, či už zisky z afiliatu, tak tie aktuálne zisky nezaručujú ďalšie. Hej? Čiže provízie vyžadujú určitú prácu a nie sú garantované. Minulé výsledky nezaručujú tie budúce. Minulé zisky nezaručujú budúce zisky. Trading zahŕňa riziko. Áno, je tu riziko. Pokiaľ sa to naučíte, budete dodržiavať veci, budete zarábať. Pokiaľ nie, môžete prerobiť. Hovorím vám to na rovinu. Ja vám tu nepotrebujem plácať na očka medik, alebo obtierať medik okolo papulky, alebo jak sa to hovorí, ale ja vám poviem na rovinu tak, ako to je. Hej? Ja som človek, ktorý sa baví na rovinu s vami. Čiže zahŕňa to riziko. Jasné, že o nejaké peniaze môžete prísť, ale môžete aj veľa získať. A to je len o tom, že dostanete tie správne informácie, ktoré tu pre vás máme, že ich využijete, že sa ich naučíte a že ich využijete a následne si užívate. Rozhodnutie je len na vás. No a prejdime k tej podstatnej veci, na ktorú teda čakáte, že čo ma to bude stať. Jasné, že vás to bude niečo stať. Dnes nie je nič zadarmo. Chápete? A za informácie, za tieto informácie, ktoré sú tu, si zaplatíte. Hej? Musíte do seba zainvestovať. Čiže máme tu Elite Pack za $149. Hej? To je jednorázový vstup, jednorázový poplatok. Čiže zaplatím dneska $149. A o mesiac, o 28 dní budem platiť $99 členské. Hej? S tým, že mám prístup ku vzdelaniu, mám prístup ku komunite, mám prístup k vlastne live hodinám, mám prístup ku všetkým informáciám, k aplikácii, k signálom, k ľuďom, proste k všetkému. Keď to nebudem chcieť, OK, prestanem platiť, tým pádom sa rozlúčime, zamávame si a vybavená vec. Hej? Potom tu máme ten balíček DeFi v rámci krypta. Ten takisto stojí $149 a potom následne každých 28 dní $99. Hej? Keď už samozrejme budete mať napríklad, začnete s Elite Packom v rámci Forexu Commodity Indexov, vy si potom viete dokúpiť akýkoľvek balíček, či DeFi, či Plutos, ktoré tu máme, je tu ďalšia príplatková služba, hej, ďalšie proste možnosti, ktoré sú tu, ja vám poviem, je tu toho strašne veľa. Keby som vám tu všetko povedal, čo tu je, tak proste budete mať takúto hlavu. Hej? Ale postupne to viete využívať, postupne to viete na tom profitovať. Hej? A potom tu máme taký veľký balík pre odvážlivcov a pre tých, ktorí to fakt myslia vážne. Hej? Mám v týme aj takých ľudí, je to Gold Pack, ktorý stojí síce jednorázovo $500, ale potom následne len $140 mesačne, hej? Pretože keď si zrátate, máte Elite Pack, máte DeFi, to už máte 200, keby ste mali Plutos, ďalší 50, to máte 250, hej? Keď máte ešte Stock Options, to máte ďalšie, hej? Čiže
Reálne Goldpack sa vám oplatí. Keď tu plánujete s nami byť 5-6 mesiacov, nerátajte s tým, že sa to naučíte za 1 mesiac, za 2 mesiace. Ja nehovorím, že nebudete profitovať. Profitovať môžete, ale nenaučíte sa to za mesiac ani za 2. Bavíme sa na rovinu. Som rád, že sa takto otvorene môžeme baviť, že si tu... Čarlinko tu je, trošku mi zahaukal. Počkaj, Čarlinko, za chvíľku. Čiže som rád, keď sa môžeme baviť otvorene a nemusím vám tu nič odtierať okolo pusky, ako som hovoril, hej, ale poviem vám to na rovinu. Mám to rád a som rád teda, že ste tu boli spoločne so mnou, že ste to vydržali až do konca. A keď teda budete chcieť, nech sa páči, som tu, alebo je tu ten človek, ktorý vám poslal toto video. Čiže kontaktujte buď mňa, alebo toho človeka, môžeme podať ešte bližšie informácie. Nebudem to ďalej predĺžovať, nebudem to zdržovať. A ešte raz prajem vám veľa úspechov v živote, nech sa vám darí, či v osobnom, či v biznisovom, či v podnikaní, čokoľvek. Nezabúdajte na to, že každý z nás tu máme nejakú misiu, každý z nás tu máme nejaké poslanie, poďme ho šíriť do sveta. Ja rád pomáham ľuďom, všetkým, či už v rámci postavy, či už v rámci kondície, či už v rámci životného štýlu, v rámci podnikania. Som tu pre vás. Takisto aj moji ľudia, ktorých to učím, sú tu pre vás. Takže prajem vám ešte krásny zvyšok dňa, alebo pekný večer, pekné ráno, neviem, kedy videjko pozeráte. Hej? Len to zhrniem, dostanete tu všetko. Všetko, čo si len predstavíte. Či vzdelanie, či nové priateľstva, hej? Pretože ja osobne som si tu našiel veľmi krásne priateľstva, ktoré pretrvávajú, hej? Spoznal som veľa nových ľudí, krásnych ľudí, múdrych ľudí a takých, ktorí idú so mnou za mojou víziou, za mojím cieľom. Hej? S ktorými spoločne tradujem, obchodujem. Aj keď to zahrňa riziko, ale viem sa to naučiť a viem si ten svoj kapitál regulovať. Takže za mňa len toľko. Berte do úvahy to, že to nie je šprint, ale je to maratón. Čo to znamená maratón? Presne to, čo som hovoril. Že sa to nenaučíte za deň, za mesiac, za 2, ani za 3. Postupne, hej? Postupne sa to učíte. Čiže držím vám palce, som rád, ahojte. Mám vás všetkých rád, verím tomu, alebo teda budem rád, keď sa pridáte, hej? A keď sa budeme spoločne stretávať a verím tomu, že to spoločne dotiahneme do toho úspešného konca, do toho cieľa, ktorý máte určený vy. Takže ešte raz, som rád a teším sa na každého jedného z vás, ktorý spraví tú investíciu, spraví to rozhodnutie, že zainvestuje do seba, pretože keď sa vy nebudete rozvíjať, tak sa nebudú rozvíjať ani ľudia okolo vás, ani váš život. Toľko odo mňa. Čaute. Som rád, že ste tu boli so mnou. Nebudem to zdržovať. A prajem vám pekný zvyšok dňa. Čaute.